Zdraví vás Jachvy u ďalšieho videa. Dnes máme 17. októbra, 12:30, 14 stupňov. Ideme si pozrieť matky, ktoré som dával 2. októbra, presne 15 dní dozadu. Dával som ich do izolátora, tieto a tieto. To sme si vraveli, že do izolátora nepôjde včelstvo. Bolo dosť slabé, niektorí ste tam aj písali a myslím, že aj dobre ste písali, že Jachvy bude rád, keď sa mu včelstvo decembra dožije, je október. Asi 4 dní dozadu, 5, som urobil taký rýchly kúk, no nevyzerá to tam dobre v tým včelstve. Nemal som ani dymak, nič, ale to si nepredbieham. Pozrieme, jak vyzerajú tu na matky v izolátori. Tu som nebol fakt tých 15 dní. To je odloženec tohto ročný. Matka je tuná, bola medzi plodovými ramikmi. Neviem, nedávam si kúklu, uvidím, jak bude. Není už fakt teplo, no tých 13-14 stupňov, jak som vravel. Zatiaľ vyzerajú kľudné. Vyberem hneď ten rámik vedľa izolátora, kde bol aj plod. Plod tu už je vyliahnutý, není tu už žiaden plod. Jasné, že bez vajíčok. Takže ten rámik si dám nabok. Pozeráme, že chumač sa tu robí okolo. Zrejme matka bude tam. No a pozrieme na ten izolátor. Tak, teraz je tu ťažko nájsť matku. A matka je tam, už som ju zazrel, je označená, takže ju vidno v izolátori. Možno, že ju bolo vidno aj. Takže matka je tam. Jednu, včielky sú pekne kolo nej. Takisto tento bol vedľa izolátora s plodom, aj s vajíčkami. Tu na tiež sa včielky zdržiavajú. Pekne ešte tam vidím zavretý plod. Áno. Takže tak, jak som vravel, 25. to zafumigujem. Už keď si budem istý, že nie je vôbec žiaden plod vo včelstve. Vajíčka tam nie sú, matka pekne tam žije, starajú sa o ňu. Takže nemá zmysel sa ďalej do toho včelstva špírtať, takže sú tu pekne na 1, 2, 3, 4, 5, na 5 ramíkoch sú včielky, takže tam pekne to funguje. Tu je ďalšie včelstvo, toto je oveľa silnejšie, jak to prvé, ten odloženec. To včelstvo bolo toho roku aj perfektne, tu vidím krásne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, na 7 ramíkoch z 10 je včelstvo. Matka tiež bola osadená do stredu medzi plod. Tak. Tu už je pekne liahnúci plod, ale ešte vidno tu, že je zaplodované. Takže plod ešte tu je. Nevyliahnutý. Tiež som ho dával matku do izolátora, toho druhého, takže 15 dní dozadu. No a tu by mala byť matka, keďže včielky sa tu nachádzajú, tu matka označená nie je, ale pozriem, či je tu. Tak matka je aj v tomto izolátori, tu ju teraz pekne vidno, tam je. Takže matku tu máme, z izolátora nám nevyšla, je tu, včielky sú pekne kolo nej, takže tiež to pekne zafungovalo. Tento rámik vložím všetko naspäť tak, jak bolo. Matke viem, že neublížim, poposúvam to. Tieto dva včelstva sú skontrolované s izolátorom.
Dnes je 17, jak som vravel, druhého som dával, že počkam do toho 25., kde už si budem istý, že všetko je von. Budem to fumigovať, to je budúci týždeň v piatok, dnes je štvrtok. Takisto som vravel, že že tu bolo tiež bomby, že dám matku do izolátora. Nedal som ju od 2. októbra do izolátora, tiež som chcel to zaizolovať, ale pozrieme si toto včelstvo, kde fakt bolo veľmi slabé, až veľmi slabé. Tak včelstvo máme tu na, ja neviem, či to mám povedať na 2 ramíkoch, skôr by som povedal, že na 1 ramíku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 prázdnych. Včelstvo nechcem spájať, nechcem tu zabiť matku. Chcem ho, ja neviem, nechať tak. Jediné, čo urobím je, že dám tu bočnú uteplívku na toto včelstvo, respektíve tú prepážku. Nemám zo styroduru, takže jeden ramík som vybral. No, tu je druhý ramík. Tiež tu je včelstvo bez plodu. Fakt je dosť také slabúčke. Až veľmi slabé. Keď som tu naposledy pozrel, mal som pocit, že tu včely ani nie sú, ale dačo tu je. Tu je ten druhý ramík. Teraz vyberám tretí ramík. Z tej strany tu je zo pár včiel na tom treťom ramíku. Tu na tiež. Plod tu nie je. No, štvrtý ramík. Z tej strany tu a nie je nič. Plný zásob. Tu no už ich je zo pár tých včiel. Tak urobím to tak, že toto včelstvo nechám na 4 ramíkoch. Tieto ramíky vyberiem. Beriem ich späť. Budú na jar do nejakého včelstva, alebo ho urobím tak, že tento zásobný dám úplne z kraja. Tu im dám ten zásobný z kraja. No a včelky budú na jednom rámiku, na druhom rámiku. Tento rámik vyberiem preč, ten je bez včiel. Tento rámik, neviem, či tu na prvom, a tu je aj matka, už nie je označená, takže nám utiekla. Matku som mal hneď na tom prvom a tu nadám s matkou. Takže včelstva nechávam zásobný. Tu je 1, 2, 3, takisto tu majú zásoby. 4. ramík so zásobami a tieto ramíky zvyšné povyberám preč. Toto tu už je aj, no a tu sú už prázdne súše, ktoré im tu sú úplne zbytočné. A dám im tu komorovačku. Vložím tu včelstvu komorovačku, kde sa včielky už vôbec nedostanú ďalej. Nie je tu žiadna medzera na včielku, takže včielky krásne budú na 1, 2, 3, 4, na 5 ramíkoch zúžené. Jedno, čo ešte urobím, to včelstvo som chcel zimovať v 2 nadstavkoch, keďže spodný nadstavok bol predtým medník, dal som ho dole, preložil medník, hore dal plodisko. Ale keďže včielok je tak málo, nechcem veľmi nechať ten spodný nadstavok tu. Včielky sa ničomu neubránia, môže tam vojsť víjačka alebo ja neviem osy. No proste to včelstvo budem zimovať na jednom nadstavku, ten spodný nadstavok, tam sú iba prázdne súše. To si zoberiem domov, doma ho ošetrím, keďže bude doma. Keď mám
tie prázdne rámiky pod včelami, tie neošetrujem, včelky sa o to postarajú aj sami. Takže včelstvo prehodím. Tento rámik, tento nadstavok zoberiem. Tu sú iba, aj si môžeme ukázať hneď prvý, tu sú fakt prázdne súše, neošetrené, pekne čisté, nenapadnuté, ale doma, keďže to budem mať doma, ošetrím to certánom. Tieto aj z vrchu prázdne zoberiem. Takže ten medník, na ktorom som chcel zimovať, dal som preč a dám tam späť včelstvo zakomorované. Tu na už materskú mriežku nepotrebujem. Tu si vyberiem preč. A včelstvo mám v jednom nadstavku s komorovačkou na 5 ramikoch. Takto včelstvo nechám do jary. Nič iné. Ostávalo mi aj to, že včelstvo môžem spojiť s jedným alebo s druhým. Nechcem to spájať, nechcem tú matku zabiť. Uvidím, ako si včelstvo poradí. Dnes ho zafumigujem. Ono bolo zafumigované raz, takisto aj s tými. Potom som už dal tu matky do izolátorov. Takže toto som urobil s tým včelstvom. No a pozrieme ešte to včelstvo, ktoré sme pozerali tiež 15 dní dozadu, čo som vravel, že dáme matku do izolátora. Toto včelstvo je tiež pekne silné. Na október neviem, tak to poví, že na október je slabé. Pre mňa, čo tu tak je dole, 1, 2, 3, 4, 5, skoro na 6 ramikoch, na 5 je fakt tu plné. Tak a zásob majú až do konca. To, čo bolo také slabé, súše už mali, prvú, druhú, tretiu už mali súš. Tu a keď vyberiem, hneď vidno, že tu sú tie zásoby aj v tom treťom. Tu a vidno pekne z jednej, z druhej strany. Takže to včelstvo tu zásob má až na zimu. Akurát to, že matka tu nie je v izolátoru. Môžem urobiť tak, že dám tú matku, keď vyberiem izolátor, sama zaizolujem matku tu. Nie je na škodu, keď včelstvo aj v novembri ošetrím varidolom. Dobre, to je všetko a ideme sa pozrieť ešte na tie horné 4 včelstva. Tam boli tiež dvakrát zafumigované, takisto jak to druhého. Pozrieme a uvidím, či aj tam budem spájať včelstva alebo zužovať s komorovačkou. No a sme pri tých horných včelách. Tie sme tiež ošetrovali 1.10. s fumigáciou 4 kvapky. Pri prvom bolo okolo 300, potom 100. Teraz tu máme spad. No je tu taký, je tu zopár, možno je tu desiatok kliešťov, nie stovák. To bolo tiež dvakrát zafumigované. No, tu na včelky krásne to žije. Tu tiež máme 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na 6 ramikoch je včelstvo. Tak tu ani ďalej nepotrebujem do toho včelstva ísť. O, to máme pekne. Toto môžem dnes fumigovať. Druhé včelstvo. To isté bolo, myslím. Áno, 1.10. Tiež bola posledná fumigácia, dnes je 17. Tu nám máme obsadené skolo komplet celý úľ. Tak až na ten ľavý rámček, kde včielky nevidím, tu to tiež pekne žije. Dnes plodovanie ani nechcem pozerať matiek, ale pozrieme si to neskôr, ako matky ešte plodujú v októbri, ale to si pozrieme po tretej fumigácii. No a tu to včelstvo nebolo veľmi silné. No. Tu včielky, tu myslím, že toto včelstvo vyzerá tak, že ja tu včely ani nevidím. Vidím tu zopár včiel,
Tu mám pocit, že to včelstvo nám, podložka je prázdna, ale vyzerá to, že to včelstvo padlo. Zásoby ostali, ale včiel, no neviem, tu sú možno nejaké cudzie včely, ale aby to bolo včelstvo s matkou, komplet prázdne včelstvo so zásobami, ako keby ich takto striasol do smyku a zobral. Nič. Ešte aj plod tu ostal. Tu vidím, že je včelstvo s plodom. Tu takisto plod bez matky, bez včiel. Tak už mám tu jednu stratu, pozriem sa dole. No tak to vyzerá pod tým horným nadstavkom. Tu sú už prázdne suše, keďže som tiež prehadzoval rámik, vlastne nadstavok. Komplet prázdny. Nič. Tu sú všetko prázdne, suše. Nejaký peľové, prázdne. Takže tu na tieto dva nadstavky, takisto aj tento horný, spodný nadstavok, komplet dno, celé to beriem preč, očistím od propolisu, vosku, vydencifikujem ramiky, ošetrím a použijem to budúcu sezónu. Takže vidieť, že z týchto tu na 4 včelstvoch, zatiaľ už som teraz pri 3. Čo povedať? Včelstvo padlo. Nebudem tu tak sa tváriť, že nie, keď viem, že včelstvo mi padlo. No a pozriem si posledné, 4. Toto vyzeralo vtedy dobre. Uvidím, jak to je teraz po druhej fumigácii. No, toto takisto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Na 7, možno až 8 ramikoch. Tu vidím, že aj na tom 9. zásoby sú. Tu myslím, že už je len suš. Tak toto včelstvo tiež nepozerám. Nepozerám, jak tá matka kladie. Chcem ich nechať tak. Ďalšie včelstvo, to je tohto roku druhé, ktoré mi padlo. 3. nepadlo, ale som ho zúžil na tých 5 ramikov, dal tam komorovačku. Takže milí včelári, včelárky, ďakujem vám za zhliadnutie videa. Nie je všetko len o tom, že včely krásne žijú, budem ukazovať videa, jak to funguje. Ukázal som aj, že včelstvo mi padlo 2. októbra, to bolo fumigované, včely tu boli. Pozeral som vtedy aj spad, kto si pozrie, teraz tu už podložka je vyčistená, kto si pozrie videa, predošlé videa, uvidí, koľko včel tu bolo predtým. 3. včelstvo správa nevydržalo, padlo, neviem aký bol dôvod, či ich vyrabovali, ale keby vyrabovali, fakt by to tie ramiky tam boli suché, alebo bolo včelstvo nejak chore a opustilo úľ. Neviem, môžete napísať v komentároch, niektorí píšete aj dobre, no však každý napíše dobre komentáre. Keď tam jeden písal, že nedožije ešte včelstvo decembra, možno mal aj pravdu, keby som ho nezúžil, asi by pošlo v takom veľkom úli na tých 10 ramikoch. Tak včelári, budem rád, keď budete moje videá odoberať aj naďalej. Každý odber, nový odber si vážim, každých sledovateľov, komentáre si vážim. Tak uvidíme sa u ďalšieho videa. Ahoj.